Čaute ľudia, moje meno je Viktor a vítam vás pri novom dieli Rýchlovečky a dneska si ukážeme, ako spraviť americké palacinky. Ako prvé si zoberiem takúto nejakú nádobu, v ktorej už mám 250 gramov hladkej múky. K múke si pridám polovičku kypriaceho prášku, to je 6 gramov. Ďalej dve čajové lyžičky vanilkového cukru. Ak by ste chceli vedieť, ako sa robí domáci vanilkový cukor, tak sa prekliknite tuto na videjko. Ďalej si zoberiem takúto metličku a vlastne ten prášok do pečiva aj cukor pekne zamiešam. Nádobu si dám na chvíľku na bok a pripravím si 240 ml mlieka. Nech je troška také teplejšie, je to potom lepšie. A do toho mlieka si dám jedno vajíčko. Vajíčko v mlieku zamiešam. Do múky ešte pridám štipku, fakt maličko soli. A môžem priliať mlieko a vajíčko k múke. A ďalej si ešte prilejem 50 g roztopeného masla. Teraz sa to všetko pomaličky zamiešam. Tak asi takéto husté cesto, ako môžete vidieť. Tak to by to malo byť. Keď to bude troška hustejšie, tak pridáte ešte trochu mlieka. Ak to bude trocha riečie, tak troška múky. Ďalej si vezmem panvicu, dám si ju na plameň. A pomaličky nechám, aby sa rozohriala. Na panvicu si dám fakt len trošilinka oleja. Vezmem si takúto štetku. A vlastne ten olej takto porozotieram po panvici. Naberám si troška toho cesta. Takúto jednu naberačku asi približne. Dám pozor, aby som nemal zo spodu to cesto. A môžem si robiť takéto palacinky. Keď už sa robia takéto bublinky z vrchu a už keď z bokov tá palacinka je akoby spravená, tak ju môžeme otočiť a vidíte, krásne nadýchaná, pekne do zlatista upečená a ešte nechám z druhej strany dorobiť. Už mám 4 vrstvy spravené, no a ešte na vrch si dám takto maslo, ako som dával vlastne medzi tiež vrstvy. A na to maslo si vylejem javorový sirup fajný. Ak sa vám tento rýchly recept páčil na tieto perfektné americké lievance, tak určite lajkujte na odber, pozrite si môj Instagram, pozrite si kamarátov Instagram, uvidíme sa na budúce a čaute.